Čaute. Dneska by sme si mohli ukázať Farming Simulator 18. 18 sa mi netočí, bo bude páčiť. Pokiaľ sa vám to bude páčiť to video, nezabudnite dať like, odber a napíšte do komentáru, že či chcete ďalší diel. Môžete stiahnuť zo pár farmínkov. Taký farmík. Zo pár 16. 18 mám a 20 je sa peniažky tady. Peniaze nemám.